Suzuki Bandit je v jednostopom motoristickom svete vysoko hodnotenou stálicou. Doteraz sme ho registrovali ako naháč, alebo len s malou kapotážou. Lenže, prečo jeho popularitu nevyužiť aj v ďalšej verzii? Tak, a je tu kapotovaná verzia obľúbeného Bandita. Kolená pri dlhej jazde už netrpia. Masívna predná kapotáž výborne rozráža prúdiaci vzduch. Predný svetlomet sa svojím dizajnom hrdo hlási k značke Suzuki a číra optika výborne osvetľuje priestor pred motocyklom. Ako sa na Bandit patrí, základom jeho konštrukcie je trúbkový rám. Bandit v brnení nie je žiaden drobček, veď jeho dĺžka je 2130 mm. Sedadlo má nastaviteľné vo výške od 805 do 825 mm a jeho pohotovostná hmotnosť je 257 kg. Skôr teda sadne skúsenému bikerovi, ktorý sa dokáže z neho vytešiť. Kapotovaná verzia